Tento rozhovor pôvodne bol naplánovaný zhruba na január, február, ale nakoniec je možno aj dobre, že sme ho nezrealizovali práve kvôli koronavírusu, lebo tak či tak všetko, čo by si tam bol povedal, tak by asi neplatilo. Takže naša téma samozrejme bude Mestský mládežnícky parlament a ako tradične začníme teda, aj keď je už teda pol rok ďalšieho roka, ale pozrime sa retrospektívne na ten rok minulý, čo sa vám podarilo, čo ste zorganizovali a samozrejme aj čo sa vám nepodarilo zorganizovať. Dobre, tak v podstate za ten minulý rok sme mali približne 20 podujatí, s tým, že to boli také tie, čo sú už zaužívané. Niektoré sme sa snažili tak lepšie vylepšiť, aby to bolo také zaujímavejšie pre všetkých a v podstate sme mali aj novinku, čo bol novoročný ples, kde sme vlastne začali a v podstate sme už potom išli takým tým našim tradičným štýlom. My sme sa už raz snažili urobiť ples, ale to nám nevydalo, takže teraz keď sme sa snažili ho urobiť po asi po 4 rokoch, že to ideme vyskúšať, tak sme veľmi tápali, že či sa nám to podarí a nakoniec sme ho vypredali. V podstate sa tam zmestí 60 ľudí do jedálne na strednej odbornej škole. A podarilo sa nám mať teda 64 ľudí, čiže trošku nadviac, ale nikomu to nevadilo, bolo to kapacitne veľmi dobré. Áno, napratali sme. Programom sme začali takým, tak v podstate sme sa snažili aspoň nejako zabezpečiť ten program, to bolo také zaujímavé. Takže mali sme nejaké tanečné vystúpenia, čo v podstate tancovala naša Mírka z parlamentu s Peťom Sitárom a spievala nám Ema Repiska. Bolo veľmi pekné prekvapenie, lebo nakoniec sa jej dalo, tak sme boli radi. Hral nám Igor Lazarek a sprevádzala nás Táňa Šurová. Takže rodáčko sme si stiahli z Expressu sem k nám. Dobre, tak v podstate sa vám táto nová akcia vlastne vydarila na to, že ste teda sa už pokúšali roky dozadu a riskli ste to. Hej, že idete ešte raz skúsiť do toho. A teda asi očividne preto ste zorganizovali aj druhý ročník, ale k tomu sa dostaneme. Čo teda ešte ste, teda vaše štandardné akcie? Tak tie štandardné to sú určite premietania v kultúrnom dome a volejbalové turné. Premietanie sme mali v podstate, 3 sme mali v kultúrnom dome a 4 boli počas letného kina. To sa nám v podstate podarilo prvýkrát, tak lepšie premietať letné kino, keďže vždy bolo to počasie horšie a účasť bola veľmi dobrá, akože tam sa snažíme stále to najviac propagovať, ako sa dá do toho. Do kina chodí samozrejme viacej ľudí, lebo je to vnútri, takže je tam viacej miest na sedenie, ale tie letné kina mali tiež veľký úspech. Sice dvakrát sme museli byť v kultúrnom dome, keďže bolo počasie horšie, ale malo to svoje čaro, keďže sa nám podarilo v podstate trikrát, keď rátam to Poď von, lebo to je Poď von plus letné kino, čiže v podstate sme trikrát mali vonku a zvyšok bol v kultúrnom dome. Dobre, no bolo ešte teda v roku 2019 niečo, čo ste organizovali? Tak mali sme to Poď von, čo som spomínal. Tam sme sa snažili to zase nejako zlepšiť, ale v podstate sa nám to až tak nepodarilo podľa predstav, pretože sme mali obmedzený rozpočet, takže sme sa to snažili zabezpečiť nejako svojimi vlastnými silami. Takže bolo to také v podstate ako veľmi príjemná akcia. Mne sa to veľmi páči, že to je také celodňové a pre všetkých. V podstate tam mali deti aktivity, či už tanečné, športové alebo nejaké vedomostné. Potom mali v podstate predstavenie Babkového divadla Lienka. A zahrala na Mirka Miškechová spolu s Týmom Rajnohom. Takže sme sa snažili aspoň trošku nejakého rodáka tiež dotiahnuť, vždy sa snažíme na tie naše podujatia. A premietali sme Bohemian Rhapsody, čo už sme premietali aj v kultúrnom dome, ale malo to veľký úspech, takže sme chceli dať druhú možnosť. Áno. Tak. Dobre, tak ste mali teda bohatý rok 2019 a teda všetko sa vám, čo ste si teda naplánovali, všetko sa vám podarilo zorganizovať, alebo bolo teda niečo, čo sa vám kvôli niečomu, niekomu alebo financiám nepodarilo? Väčšinou sú to financie. Ale myslím si, že asi všetko sa nám podarilo. Vynechali sme letný volejbalový turnaj, mám pocit. Lebo sme mali tie letné kina a bolo to také napratané, tak sme si povedali, že cúvneme od toho a inak sú prázdniny, čiže na školách sa nedalo poriadne hrať v tých telocvičniach, keďže sú pozatvárané, takže sme od toho sme opustili.
Podaril sa nám ešte veľmi pekne lampionový sprievod. To mal veľký úspech, bolo približne okolo 200 detí, s tým, že sme premietali tiež v podstate dva filmy pre deti a pre dospelý horor. Takže to bolo tiež veľmi úspešné. A ešte sme sa aj zapojili do otvorenia chill out zóny, čo je teraz nový priestor pri základnej škole, kde sme aj pomáhali to tam stavať, aj pri samotnom otvorení sme nám to zverili do rúk a nám to ako tak podarilo. A ktoré to teda využívate v dnešných dňoch, teda myslím, premietanie kina už teraz, k tomu sa samozrejme dostaneme ešte. Takže dá sa povedať, že ten 2019 bol podľa vašich predstav. Áno, až sme veľmi pekne, príjemne prekvapení, že to všetko vyšlo tak, ako sme chceli. Čo všetko a aj teda, že to malo nejakú kladnú odozvu a samozrejme účasť hlavne. Mm-hmm, dobre, no máme už teda pol rok 2020, hej, ale teda čo ste naplánovali na tento rok a čo ste ešte stihli spraviť v tomto roku, teda začiatkom roku ešte pred korona? Jasné. Podarilo sa nám, ako som už spomínal, druhý rok spraviť novoročný ples s tým, že sme opäť tak trošku dúfali, že sa nám to podarí s takým istým úspechom zorganizovať. A? Aj sa nám podarilo, mali sme ešte viacej ľudí, mali sme 68, ale stále sa zmestili, sme veľmi prekvapení. Tak na rok 70 a 72. Nechodia všetci naraz tancovať, to je to jediné šťastie, že niektorí aj sedia a niektorí tancujú, takže... Tak chodba je tam, vestibul veľký, tak môžu eventuálne tam, by mohli aj tam... Bolo počuť. O 5 rokov môžu aj tam sedieť. Áno. To malo tiež veľký úspech, to sme veľmi radi. Aj sa nám podarilo zakomponovať, taktiež už môžeme tak brať rodáčku, majú golo v levu, lebo nám sem chodí, alebo nie rodáčku, alebo našu žarnovičanku, lebo nám sem chodí robiť krúžky, takže tá nám tancovala, spievala nám Táňa Hoková, čo bola v podstate takisto žiačka základnej umeleckej školy, takže máme veľa talentov zo základnej umeleckej školy. A tentokrát nám hral DJ Marko, to je mladý DJ, takže aj keď sa tí starší obávali, keďže to je teda mladší DJ, že čo bude hrať, ale všetci boli nadmieru spokojní a my sme boli ešte viacej spokojní. Mm-hmm. Je to veľmi ochotný človek, takže boli sme veľmi radi, že prijal ponuku a že aj na vlastne ďalší rok príde. To nie je rodák, hej? Nie, to nie je rodák. Nie. Lebo mi to teda nič nehovorí. To sa pýtam a hovoril si teda, že sa snažíte práve takýchto. To sa pýtam. Dobre, tak to bola jedna. A možno jediná, hej? A nie, ešte nie. Ešte sme mali premietanie počas dámskej jazdy. Mali sme film Yesterday, čo je v podstate... No, tak to povedzme hneď, dámskú jazdu ste ale vy neorganizovali. Nie. Boli sme prizvaní, lebo bol taký zvyk, že vždy sme premietali počas dámskej jazdy. Takže kvázi také mini podujatie v rámci tej dámskej jazdy. A teda premietali sme ten film Yesterday, čo je... niečo ako Bohemian Rhapsody, len s tým, že na štýl Beatles. Takže to nebolo niečo také sladké pre ženy, hej? Nie, bolo to, je to veľmi zaujímavý film. Ja len za to, že tá dámska jazda, či ste to neprispôsobili. V podstate tam bola aj láska, samozrejme, v tom filme, to nesmie chýbať, ale je to skôr pre tých, čo majú veľmi radi Beatles, tak je to také veľmi pekné, také príjemné, že si to môžu si vypočuť tie pesničky opäť. Čiže taký skôr retro film pre starších? Nie, ono to bolo... Nový, natočený. Ale že či teda to išlo do tých 60-tých rokov? Nebol to dokument, ani akože nejaké 60 roky, tak ako to bolo to Bohemian, ale bolo v podstate, že vymyslím si to rok 2019 a chlapík, čo hrával na gitare, mal nehodu, novej doby. Lebo vypadol prúd a všetci zabudli, že existoval Beatles. A on sa vlastne chopil tých pesničiek a začal obnovil ich spievať ľuďom. Dobre, no ale ide už veľmi, veľmi do hĺbky, ja som chcel, že či ste to prispôsobili tým ženám, keďže to bolo práve v tom období sviatku. No dobre, a teda ešte niečo sa vám podarilo? Ešte sa nám podarilo mať klasiku Medzinárodný deň žien, keďže to bolo 8. marca a korona prišla toho 14. približne, takže ešte sme stihli porozdávať karafiáty všetkým našim dámam v meste. A z toho sa nám ale nepodarilo zostriehať video, takže zatiaľ ho ešte nikto neuvidel, keďže prišla korona, tak sme zostali tak v šoku všetci. Aha. Takže asi ho ešte teraz niekedy v lete sa nám snáď podarí nejakou formou ho dať do sveta.
a oživiť spomienky tak, na to, keď sme nenosili rúška. Tak, tak. A ešte sme mali pietnú spomienku pri druhom výročí vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. To sme sa takto ochopili, že... Pri pamätníku, hej? Áno, no v podstate vedľa pamätníka, no, aby to nebolo také. No, jasne. Ale to sme ešte stihli zorganizovať a potom už pozývali sme ešte, aj sme už mali plný jarný volejbalový turnaj, už sme mali plný počet družstiev. Ste ho museli zrušiť. Len jasne. Ešte síce nebolo nariadenie, že sa všetko zakazuje, ale už sme šípili, že to príde, tak sme to... Z kratšej cesty. Tak, radšej. Dobre, no tak prekonali sme prvú vlnu koronavírusu. Tak čo máte pripravené ďalej? Mm-hmm. Na letom a možno aj teda na jeseň. Mm-hmm. Alebo do konca roku. No. Tak na letom máme tie letné kina. S tým, že sme upustili od toho Poď von. Takže už nám zostalo len letné kino. Mm-hmm. Keďže financie všetci pocítili teda dopad tej krízy, takže... Musíme sa aj my nejako uskromniť a preto sme sa rozhodli len premietať. Aj keď by sme radi robili teda toho viacej, ale bohužiaľ, tak aspoň niečo sme sa pokúsili priniesť po tej ťažkej dobe, aby si mohli vychutnať tú kultúru trošku v meste. S tým, že premietame 6 krát, z toho 3 krát pre tých starších, 3 krát pre tých mladších, alebo respektive skôr deti. S tým, že premietame v parku pri kostole a v chill-out zóne, čiže vedľa základnej školy, aby sme využili aj ten priestor, na, aby sme ho tiež propagovali, keďže sme sa snažili vybudovať. To je leto v podstate, máte naplnené týmito kinami, tak sa povedať. Ak teda všetko pôjde normálne, teda v normálnom stave, čo sa týka koronavírusu, tak máte niečo aj na jeseň a zimu? Do konca roku je naplánované, či veľmi až tak ďaleko neplánujete? No, je to veľmi ťažké nejako prísť niečím, pretože aj tie premietania už sú čím ďalej tým drahšie, ako boli, keďže to jedno DVDčko už stojí viacej ako možno volejbalový turnaj pomaly, že tam sa nám kvázi vyzbierajú štartovným. A tuto je to... Je to, no, keď príde 50 ľudí, tak to ste šťastní, ale vám to asi nepokrie. Jasné, takže náklady na... uvidím, či budeme premietať v kultúrnom dome do konca roka. Ak príde druhá vlna, tak... Tak aj to padne. Tak to padne určite. Ak nepríde, tak budeme musieť veľmi porozmýšľať, že či budeme premietať, ale čo by sme určite ešte aspoň chceli spraviť v nejakom menšom rozsahu, tak to je mládežník roka. Čo býva anketa každý druhý rok a tento rok v podstate sme ju ani nestihli dať von, keďže zase prišla korona a nevideli sme dokedy, tak chceme to aspoň nejakom takom menšom rozsahu, ako som vravil, že nejako to pozliepať tak, aby sme ocenili tých mladých, že sa fakt snažia v tých jednotlivých kategóriách a že niekto na nich myslí a všíma si ich prácu, že každé 2 roky môžu byť tým absolútnym mládežníkom, ako to my voláme, a vyhrať nejakú tú zaujímavú cenu, aby to bolo pre nich aj motivácia možno, že? No dúfame, že to teda vyjde, ako čo sa týka. Ak nie, tak by sme to chceli aspoň možno nejakom internetovom prostredí. Teda hlasovanie. No hlasovanie určite. A oceniť virtuálne, tak, teda buď virtuálne, alebo ak im predať aj fyzicky možno tak nejakú sumu alebo cenu. neviem teda, čo budú mať, dostanú, hej, samozrejme. No, dobre, takže a viac teda nie. Hej? A ešte uvidíme, samozrejme od tej druhej vlny to závisí. Rozmýšľame ešte nad lampionovým sprievodom. To je v podstate také nenáročnejšie podujatie. A je to vonku, hej? Je to vonku hlavne, tiež, áno. Aj keby tu trošku šarapatil vírus, tak... Aj keby sme spravili fakt, že len sprievodca ide mestom, tak no, už sme uvažovali nad takým niečím, že aspoň zachovať tú tradíciu, novú tradíciu, že sa to obnovilo. Úplne nie... tento rok, aby to nepadlo. Dobre, no tak jasné, že neviete ani vy vopred, čo sa udeje, ale aspoň teda, že máte nejaké plány. Ešte ma zaujíma možno po tej vnútornej stránke funkcii teda toho Mestského mládežníckeho parlamentu, čo tam, ako ste sa tam posunuli, koľko máte členov a tak ďalej, takéto interné vynes von na svetlo informácie. Tuším, že sme už 18, keď to rátam. Máme o troch viacej teraz čerstvo. Táto korona to všetko posunula. V podstate to bol február, že sa k nám pridali traja. S tým, že fungujeme takisto, ako sme fungovali na tej jednote.
Možno, že sa nám zmení podpredseda, keďže terajší podpredseda Mirka s najväčšou pravdepodobnosťou, ak zase korona nezaúraduje, tak chcela ísť pracovať do zahraničia na nejaký čas, takže potrebujeme nahradiť voľby, áno, v podpredsedu. Áno. Uvidíme ešte, či budeme mať jedného, dvoch prípadne, keďže vek sa blíži, keďže aj ja to nemôžem robiť väčšine, takže nejakú tú ďalšiu generáciu vychovať. Aby sa zaučal dotyčný. Takže to je v podstate asi, to je môj hlavne taký plán, čo sa týka toho vnútra, že vychovať niekoho ďalšieho, kto to potom po mne prevezme a bude to robiť nejakým svojím štýlom. Aby to malo zase nový vietor v plachtách. Dobre, tak fajn, tak ďakujeme za informácie. Dúfame teda, že všetci, že sa celkovo tá situácia nezhorší, ale opačne zlepší a tým pádom, že vy samozrejme budete aspoň to, čo máte naplánované, budete môcť zrealizovať. Tak ja ďakujem za rozhovor a nech sa vám darí. Ďakujeme.